táto jaskyňa vznikla vo Vápencoch, to sú vlastne tieto krasové horniny. Sú staré, ale oni vznikali v dobách pred stovkami miliónmi rokov. To sú ako usadeniny na morskom dne. Keďže táto oblasť je dosť tektonicky aktívna, tak sú tu také, javia sa tu také križovatky tých puklín, takže na tých križovatkách vznikajú väčšie priestory. My sme tu spravili stupačky. Pôvodne sa sem chodilo po lane. Treba sa držať rukami pevne a opatrne schádzať. Vždycky človek, keď sa šmykne, tak sa udrží na rukách. No, to sa dá. Tie ruky sú dôležité. No poď. Nejdem. Prečo? To je neskutočne úzké. Neví. Nikdy never jaskyniarom. A neexistuje iný spôsob, ako sa tam dostať? Ja vám neverím. Uá. Tak toto som ešte nezažila. Toto je neskutočné. Možno aj vyniesieme tento televíkend na svetlo sveta. Kam sa zmestila hlava, vošiel aj zvyšok tela. Jej, tu sa dá postaviť. Joj. Krása. Toto objaviť. Tieto polámané kvaple, to sú vplyvom tektoniky. Oni vždy pri tých pohyboch puknú, odpadnú, spadnú dole, osintrujú sa a potom tu vzniká dole taká kôra. Mám asi prevrátiť na chrbot, že? Asi aj. To bude jednoduchšie. Dobre, ešte jednu ruku. Tak. Dobre, si tam, dobre? Dobre, super. Ako? Super, zvládli sme to. Ale bolo to krásne. Čo bolo najhoršie? Najhoršie asi tie zúžené priestory, kde sme sa troška zakliesnili, ale ani som nemyslel, že to zvládnem tak dobre.